Ahojte telocvikári, máme tu koniec školského roka a s ním spojené aj letné prázdniny. Oddychnite si, naberte nové síly, užite si leto. Myslím si, že počas leta nebudete mať toľko priestoru a času venovať sa telocvikári.sk a budete mať podľa mňa kopu zaujímavých iných povinností a aktivít. Preto som sa rozhodol počas letných prázdnin neuverejňovať toľko materiálu a šetriť si ho skôr na september. A popravde posledné mesiace som nejak veľmi nestihal ani strihať. Mám množstvo predtočeného materiálu pre vás, ale spracovať ho zaberá asi 3x toľko času, ako ho natočiť. Preto by som leto rád využil práve na to, aby som toto dohnal a od septembra bol pripravený opäť uverejňovať nový zaujímavý obsah. Takže ešte raz, užite si leto, oddychnite si a vidíme sa v septembri. Ahojte. No more rain, I need some.